28. decembra sa zišli na výročnej schôdzi členovia dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč. Na slávnostnom zasadaní sa i tentoraz účastnil aj primátor, ktorý prijal pozvanie spolu s ďalšími hostiami. Ako v úvodnej správe o činnosti uviedol predseda Aleš Beran, členská základňa sa oproti predošlému roku rozrástla. Zbor má v súčasnosti 34 členov, 24 mužov a 10 žien. Z tohto počtu je 16 členov zaradených do zásahovej jednotky dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč. V uplynulom roku sa zúčastnili na 13 výjazdoch k rôznym udalostiam. Išlo v prevažnej miere o technické výjazdy. V jednom prípade zasahovali pri požiari. Spolu s takmer 300 hasičských dobrovoľníkov z celého Slovenska sa v januári priamo podielali na odstraňovaní následkov snehovej kalamity v obci Oravská Lesná. Za aktívnu účasť boli aj holíčski dobrovoľní hasiči ocenení ďakovným listom a pamätnou plaketou ministerstva vnútra. V rámci zdokonaľovacej prípravy a výcviku členov sa jednotka spolu s ďalšími zložkami zúčastnila na 3 taktických cvičeniach. Svoju pripravenosť a kvality potvrdili aj na 17 súťažiach, ktorých holíčske družstvo vybojovalo 8 prvenstiev. Vďaka finančnej podpore mesta Holíč i dotácii od dobrovoľnej požiarnej ochrany získali členovia zásahovej jednotky novú výzbroj a výstroj, ku ktorým pribudli aj 2 pretlakové dýchacie prístroje. V priebehu uplynulého roka holíčski dobrovoľní hasiči nadviazali spoluprácu s členmi zásahovej jednotky mesta Hodonín. Spoločne sa zúčastnili na 2 výcvikoch, ako aj na regionálnej hasičskej súťaži v Srbskej Vojvodine, v rámci ktorej sa stretli i s partnermi z hasičského zboru Hložany. Na výročnej schôdzi boli odovzdané aj ocenenia 2 dlhoročným členom holíčskeho dobrovoľného hasičského zboru. Územná organizácia DPO Skalica udelila stužky za vernosť Ľudmile Blanárikovej a Martinovi Blanárikovi. 3 členovia zboru boli povýšení v skupine výkonných hasičov, ďalší 3 v skupine technikov.